Comic Salón. Už 38. ročník tejto akcie sa konal tradične v septembri v Ružinovskom dome kultúry. Tento festival sa venuje komiksu, anime, hrám, japonskej kultúre, K-popu, sci-fi, fantázii a hororu. Po páročnej prestávke som sa ho rozhodol znova navštíviť a neľutoval som to. Hneď pri vstupe bola možnosť zobrať si zadarmo level, čo som s radosťou využil. Mám rád tento herný časopis. Potom som sa vydal preskúmávať. Dosť mi pomohla táto apka. Môžete si tam zobraziť program, pridať prednášky k obľúbeným, takže jednoducho nájdete, kde a kedy sa odohráva to, čo vás zaujalo. Taktiež je tam aj mapa. Je super mať všetko takto pokope v mobile. Ako prvé si všímam vonkajší priestor. Mnoho miesta na sedenie a všemožné aktivity. A veľký výber rôznych jedál. Ja som ochutnal hrancle, ktoré boli celkom fajn. V hale M sa nachádzali hlavne predajcovia, ale taktiež aj staršie konzoly na vyskúšanie, moderná herná zóna a Pokémon turnaje. Pri výstave bonsajov už čakal vchod do hlavnej budovy, ktorá očarí už v prvý moment. Arkády! Moja herná duša plesala. Netušil som, čo si vybrať skôr. Nakoniec som najviac času strávil pri Gran Turismo 7 a s takýmto setupom to bola pecka. Pecka bol aj tento stánok s tetovaním. Hneď som si vybral návrh a ani som sa nenazdal, odchádzal som z Jinx v náručí, teda na ruke. Stil som ešte pozdraviť Gustáva, ahoj Gustáve, prezrieť si obchody a vydal som sa po prednáškach. O tých možno niekedy na budúce. Predsa len anime show sa už blíži a ja na nej rozhodne nebudem chýbať.